Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry Code Combat. Čaká nás level Lesná záhrada. Všetko musí byť rovnobežné alebo kolmé. Ciele vytvor z kvetov perfektný obložník. Tento les bude perfektný s obložníkom z kvetov. Obložník musí byť perfektný, jeden chybný krok a Naria sa nahnevá. Tá Naria je zahradničkou a nájdeme ju tak, že spola priateľov si nájdeme najbližšieho. Naria nám potom dá prístup k šírke záhrady a k výške záhrady. Tu si zapneme vykreslovanie kvetov. Do premenných X a Y si uložíme postupne X-ovú pozíciu hrdinu. Čiže stĺpec, ktorom sa nachádza na začiatku a aj riadok, v ktorom sa nachádza. Najskôr ideme sem. Takže stĺpec sa zväčší o šírku záhrady. Riadok sa nemení. Ideme v tom istom riadku. Teraz ideme dolu. Nemení sa stĺpec, do ktorého sme sa dostali. Takže stĺpec bude x plus šírka záhrady. Mení sa riadok. Ideme smerom nadol. Riadok sa bude znižovať. Všetko to vychádza z toho, že 0, 0 je v ľavom dolnom rohu, smerom doprava sa x-ové súradnice zväčšujú, smerom nahor sa zväčšujú y-ové súradnice. Takže y minus výška záhrady. Ďalší vrchol je tento. Nemeníme riadok, do ktorého sme sa dostali. Vraciame sa späť do tohto stĺpca. Takže pôvodný stĺpec a riadok y minus výška záhrady. No a nakoniec sa presunieme na pôvodnú pozíciu XY. Máme tu perfektný plot z kvetov.